Bip, bip! Pozor, pozor, prichádza najlepší traktor v meste. Traktory a bagre sú ako superhrdinovia na stavbe. Traktory tlačia ťažké náklady a nosia veľké veci. Bagre majú obrovské ruky, ktoré naberajú hlinu a kamene. Vedeli ste, že ruka bagra sa volá rameno? Paráda, čo? Traktory sú super silné. Môžu ťahať ťažké prívesy a dokonca orať polia. A bagre! Tie rady kopú hlboké jamy a priekopy. Predstavte si, že sa celý deň hráte v obrovskom pieskovisku. Keď na budúce uvidíte stavbu, zamávajte traktorom a bagrom. Pracujú tvrdo, aby postavili nové cesty, školy a ihriska len pre vás. Dávajte pozor na veľké kolesá a silné ramená. Vždy sú pripravené na akciu. Ďakujeme, že ste sa pridali k dobrodružstvu s traktorom a bagrom. Vidíme sa na budúce, stavební hrdinovia.